Jeden kabát mám už niekoľko zím, proti vetru stále chodieval s ním. Mal pár dier, mám ho však rád, nemusel som ho prevracať. Prečo ste sa rozhodli prísť na toto kurzu? No pretože mi vadí, čo sa tu deje a vadí mi, že sa vraciame. Ja sa strašne nerád vraciam v čase a už vôbec nie pred 89. rok a hrozí všetko to, čo bolo predtým, že za chvíľku nám budú diktovať, čo máme, čo môžeme a čo nemôžeme spievať, aké vlasy zase máme mať. Mám výhodu, že už nemôžem mať dlhé vlasy, tak ma pustia. Všetky tieto dementnosti, ktoré som si ja osobne prežil a už nechcem. Ja chcem byť... Ja som zacítil slobodu a jednoducho Agnes a spol nám to vybavili a jednoducho, keď raz zacítite slobodu, tak nechcete ísť do väzenia. Bolo kopec dôvodov, prečo protestovať? Čo bola pre vás taká tá posledná kvapka? Prečo ste tu práve teraz? Hlúposť, ktorú sledujem od začiatku, ako sú pri vláde. Ako sú na tých vrchných miestach. Neskonalá hlúposť. Na čele pár ostrých čiar, dúfam svoju tvár.